Ja fakt už nemám nápady na videa. Takže čaute, vítam vás po dlhšej dobe u ďalšieho special videjka, normálne tip-top videjko, chápeš to, proste 300 razy doma omelané. No a dneska to bude setup tour za 1000 odberov. Neviem, proste mňa nič nenapadá. Ja fakt neviem, čo mám točiť za špeciál za 1000 odberov. Ale že bude fajn! Takže môžeme sa na to vrhnúť. Takže tu mám svoje doupie, takzvané doupie, ježiš, toto si nevšimáte, tieto tu dve tašky, to vôbec, to tu vôbec není, vôbec jedna z nich není oné, teraz vôbec. Točím to, ak by ste sa pýtali, koľko toto točím, tak to točím 15. júna, čiže v podstate to točím necelé 2 týždne pred koncom školského roka, takže ak toto vidíte počas letných prázdnin, tak už pravdepodobne asi máte vysvedčenia takéto blbosti. No ale poďme na tento setup, hej? Takže toto je môj one, tu si ukážeme. Toto je moja lampa, ja ju mám takto nastavenú. Viem, niektorí si možno sa divíte, že ale kurňa, prečo to tak máš čo nastavené, však to je úplne hrozné, že to bude svietiť. Ja to mám nastavené preto, lebo mne to svieti hore na tú poličku. A to od tej poličky sa mi odráža svetlo dole späť na stolík, čiže to mám ako keby také osvetlené. OK, tu mám powerbanku, ktorá by mala, ktorá, jo, aha, tam ešte aj funguje, jo, funguje. Je tu nejaká Esperanza z Austri, jo, Esperanza, tu mi bliká jedna dioda, lebo to není nabité. Má to 3 USB-A konektory a nejakú LED diodku, túto, ničím zaujímavé, no proste je to ona. Tu mám nabíjaciu pliešku vraj na telefon. Vôbec nemám telefon, ktorý to podporuje, respektíve podporuje tú funkciu, takže je mi to úplne k prdu. Takže ako, nechápem, na čo som to dostal. Tu mám každopádne sluchátka. Sluchátka tie ste mohli vidieť dokonca už aj v tomto tu videu, vianočnom, kde som ukazoval, čo som dostal na Vianoce. To už je, fú, to už je staré video, jak faza, to je 2020 rok, možno 2021, neviem. Takže tuto je môj komp, môj hlavný notebook. Ak by ste sa pýtali, čo to má za parametre, tak teraz mám tu vyskočia niekde tu hore v tabulke. Tuto, niekde tu, hej, zhruba tu. Mám vyskočia notifikácie, či notifikácie, špecifikácie. A je to celkom fajný komp, hej. BTV, ak chcete, tak sa môžete pripojiť, hej, je to Minkyho Discord, čiže ak by ste sa chceli na jeho Discord pripojiť, tak tam, tak vám dám link dole do popisu. Dobre, ak to máte nejaké podmienky, to všetko tam nájdete, hej, môžete sa pripojiť na Minkyho Discord. Ja som tam celkom tiež často aktívny. Podporím, urobím reklamu Minkymu, takže choďte na Minkyho Discord server a choďte tam sa pripojiť, joinuť. No, každopádne, klávesnica je od Queenu, tu je značka Queen z Austri. No a už je celkom zašpinená, hej, tu môžete vidieť oddrbané SC, lebo som schytal, bol som u kamaráta, hrali sme Counter-Strike 1.6 a ja som schytal taký rage, že som presol až tak po klávesnici, že mi vyletelo SC, takže doteraz sa nenašlo, no bohužiaľ. Myška je tiež od Queenu, tuším, počkať, Queen, jo, Queen, za Austri, prosím, jo, Queen tiež. Má to dobrý senzor, aj čo sa týka sensky, tento ten, ony, táto tu strana sranda šeda, tak tam sa nastavuje citlivosť. Ďalej tu mám peňaženku. Samozrejme tu mám svoje YouTube money, čo som teda zarobil, ale nerobím si srandu. Na takú úroveň som ešte nestúpil, aby som zarábal z YouTube, bohužiaľ. Musíte kúkať. Ak dáme watchtime, tak akože môžeme potom už zarábať z reklam, chápeš, že vyobrejme nejaké followy, money followy. Dobre, každopádne. Mám tu ešte nabíjačku, mimochodom od klávesnice a myšky je tu táto krabica, aby ste si nemysleli, že to je fake. Dokonca aj podložka je od Queenu, čiže tieto všetky tri veci sú od Queenu. Čo by som ku tomu dodal, takže to je môj setup tour. A ak sa vám toto videjko samozrejme páčilo, viem, toto video asi pravdepodobne vyjde cez letné prázdniny, čiže jo, ja si to predtáčam dopredu, aby som mal potom pokoj, samozrejme. Ale nerob si srandu, proste vidíte to cez leto. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, odber a ja sa budem u ďalšieho videjka tešiť. A samozrejme, očakávajte reakciu na jedného typka, nebudem špecifikovať na koho, to sa dozviete. A ku koncu júna by mohla vyjsť tá reakcia, takže yo, peace.